si kto? Vypadni odtiaľto. Žobráci majú vstup zakázaný. Nespoznávaš ma, Natálio? Nespomínaš si? Tvoj hlas mi je povedomý. Kto si? Dobre sa priznaj. Som Regina, Natálio. Regina Montalbánová. Kde mám dieťa? Lekári ho vyšetrujú. Ďakujeme za záchranu. Za to neďakujem. A polícia vie, čo urobil Leon? Nie, ešte nie. Ale inšpektorovi Malave oznámim, že sme vás aj s Rebekou našli. A udám Leona za to, že vás uniesol. Prisahám ti, že dieťa je tvoje. Gisela. Isté. Ale upokoj sa, nerobí ti to dobre. A ublíži to dieťatku, ak ho budeš dojčiť. Môžeš mu dať teraz urobiť skúšku DNA, aby si overil, či Eduardito je tvoj. Eduardito? Dáš mu moje meno? Isté, že. Má meno po otcovi. Oddychni si. Áno? Potrebuješ to. Mami, Eduardo má pochybnosti. To všetko Leon. Je to ten najhorší chlap. Nemala si ho spoznať. Veľmi nám ublížil. Prisahám Bohu, že malý je Eduardov. Prisahám, mamička. Ja viem, verím ti to. Áno. Odpočívaj a nemyslí na nič zlé. Prežila si veľmi ťažké chvíle a si slabá. Porodila si v zlých podmienkach a veľa dní si nič nejedla. Pospí si trošku. No tak. Áno. Presne tak, presne tak. Bolo to presne tak, ako vravím. Musíte toho zbabelca Leona čo najskôr chytiť, lebo môže Chysele znovu ublížiť. Áno, dovidenia. S kým si hovoril, Ocko? S inšpektorom Malaver. Informoval som ho. Keď si pomyslím, že Leonovou vinou bol život môjho syna v nebezpečenstve, cítim sa bezmocný. Aj Rebekin a Chyselin, nie? Taktiež aj princeznin. Rebeke som hlboko vďačný za to, že pomohla môjmu synovi. Rebeka je najlepšia zo žien. Je šľachetná. Bola k Chysele nesmierne veľkorysá, keď jej pomohla, však? A prečo si prišla oblečená ako žobráčka? Natálio, ja som žobráčka. Toto sa zo mňa stalo, keď som ušla z baru. Skrývala som sa na poliach, našla som jednu opustenú chatrč a tam som žila. Radšej som žila tak, ako ísť do väzenia. Si prefíkaná. Veľmi prefíkaná. A prečo si sa rozhodla prísť sem? Potrebujem tvoju pomoc, Natálio. Si jediný, kto ma môže zachrániť, aby som nezomrela od hladu. Prosím ťa, prichýľ ma ešte raz v tvojom bare. Ty si bláznivá. Pamätám si, ako si ma napadla. Chcela si ma okradnúť, sotila si ma zo schodov a takmer si ma zabila. Musela som to urobiť, ale ak mi teraz pomôžeš, ja budem ti oddane verná. Do smrti budem tvoja verná spojenkyňa. Prosím ťa, Natálio. A prečo by som ti mal veriť? Nevieš prečo? Veď ma vidíš. Neklamem ti, neklamem. Pomôž mi, prosím ťa.
Podriadím sa všetkým tvojim vrtochom. Budem tvojou otrokyňou, ak si to budeš želať, ale prichyľ ma tu v tvojom bare. Aj keby som chcel, nie je to možné. Inšpektor ťa hľadá. Videl ťa, keď si sem išla. Nie, lebo to bolo pred mnohými mesiacmi, Natálio. A tomu inšpektorovi nenapadne, že by som sa mohla vrátiť sem do baru. Prosím ťa o to, Natálio. Veľmi ťa prosím. Ukry ma tu. Tak tá potvora Rebeka je už zase zachránená. Seňora princezna bola hlúpa. Nemala prezradiť, kde je tá ženská. Nikdy. Nech sa páči. S dovolením. Seňora Karolína, ten kufor znamená, že... Áno, Sara. To znamená, že sa vraciam domov. Niečo ti poviem, Nikolas. Princezna, teraz nie. Som unavený a potrebujem sa upokojiť. Áno, si veľmi unavený. A prečo si unavený? Pretože si sa miloval s tou prostitútkou Niurkou. O čom to hovoríš? Ale prosím ťa, Nikolas, nepretvaruj sa, viem všetko. Povedala mi to Karolína skôr, ako odišla z domu. Odišla z domu? Áno, odišla z domu. Aby som bola úprimná, braček, je mi úplne jedno, či sa s tou neplodnou hlupaňou rozvedieš, alebo nie. Naozaj mi je to jedno, ale neznesiem, aby si svoj život spojil s Rebekinou sestrou. Áno, prečo nie? Lebo okrem jej minulosti je to žobráčka, Nikolas. Veď ten hasič tiež nie je na tvojej úrovni a žila si s ním niekoľko mesiacov. Dokonca si s ním čakala dieťa. Áno, ale to je iné, lebo Martin síce nie je bohatý, ale ani nemá takú špinavú a zahambujúcu minulosť ako Niurka. Mňa jej minulosť nezaujíma, lebo ju ľúbim. A ak sa chce Karolína rozviesť, výborne. Vezmem ju za slovo a ožením sa s Niurkou. Neopováž sa, Nikolas. Nepošpiníš meno Izagre tým, že sa oženíš s pobehlicou. Neurážajú. To si viac nedovoľuj. Ďakujem, Felipe. Natalio, nemôžem uveriť, že si v bare zamestnal tú delikventku, Rechinu. Veď ťa pred mesiacmi ešte aj napadla. No, bude lepšie, ak na to teraz zabudnem. Mám s ňou svoje plány. Aké sú to plány? Prvý, pomstiť sa Niurke za to, že ma odmietla. Prišiel som kvôli nej o oko. A ako sa mi tá potvora odpláca? Odmietla ma raz, druhý raz a zase. A každým dňom viac miluje toho idiota doktora. Ďakujem, že som sa mohla okúpať. Aj za čisté šaty. Je to super. Nezabúdaj, že ťa mám v hrsti. Si pekne zadlžená. Nezabudni. Nie, nikdy na to nezabudnem. A ak zabrániš, aby ma polícia našla, zostanem pri tebe navždy, Natálio. Vieš, len som sa chcela pomstiť mužovi, ktorý ma zničil a... to sa mi už podarilo. Teraz mi zostáva pomstiť sa Rebeke a jej matke. Vypadni, Felipe. Nechaj nás s Rechinou samých. Poď. Tento tvoj zamestnanec je spoľahlivý? Áno, je to spoľahlivý zamestnanec. Aha. Teraz si tu my dvaja pripravíme plán na zničenie našich nepriateľov.
sa máš, dcerka? Dobre, keď si mi pripravila také výborné jedlo. A potom kúpeli sa cítim ako znovu zrodená. Ďakujem, mama. Čo by som bez teba robila? Čo by som ja robila bez teba? Dobre. Musíš sa pripraviť, pretože Martin tu už na teba dosť dlho čaká. Je celkom vystrašený. Nevieš si predstaviť, ako sa cítil, keď si zmizla. Ani na minútu ťa neprestal hľadať. Áno, mami, už idem. Vieš, ako matka by som bola veľmi šťastná, keby si bola vydatá za Martina. Dobre. Tak, choď. Ďakujem, že si ma hľadala. Že si mal o mňa taký strach. Celý čas, čo som bola nezvestná. Mama mi to vravela. Nemusíš ďakovať. To bolo z lásky. Hlavné je, že sa ti nič nestalo. Si pre mňa všetkým. Rebeka, chcem ťa naposledy o niečo požiadať. Ak to odmietneš, prisahám, nebudem ťa viac obťažovať. Hovor, počúvam ťa, Martin. Žiadam ťa o tvoju ruku. Už ťa o to prosiť nebudem. Vydaj sa za mňa. Toto je naposledy, čo ťa o to žiadam. Nechcem ťa otravovať láskou, ktorú k tebe cítim. Naposledy ťa prosím, vydaj sa za mňa. Ale ak ma znovu odmietneš, už ťa nikdy viac nebudem otravovať. A navždy odídem z tvojho života. Si taký dobrý, Martin. Výnimočný. Ty jediný si pri mne stál vždy, keď som to potrebovala. Chváliš ma preto, aby ma odmietnutie nebolelo však? Nie. Pretože ťa už neodmietnem. Takže súhlasíš? Hovoríš, že... Áno, to znamená, že... Áno. Súhlasím, vydám sa za tebou. Už choď, Alicia. Zavolám ťa neskôr, aby si uložila veci seniory Karolíny do skrine. Áno, s dovolením. Keď som ťa zbadala s kufrom, cítila som obrovskú radosť. Nechápem dôvod tvojej radosti. Mám obrovskú radosť, teším sa, pretože si moja dcérenka a znovu budeš pri mne.